Dobrý večer, priatelia. Dnes máme veľmi zaujímavú tému o DRR programe, detoxikačnom, regeneračnom, riovinizačnom, špeciálnom bylinkovom programe, o ktorom bude hovoriť náš expert, Thalasso expert Mária Milušová, ktorá je v tomto projekte úplne od začiatku, má veľmi bohaté skúsenosti, nielen z hľadiska informácií, ale aj z hľadiska toho, že sama si na svojej koži so svojím manželom vyskúšali komplexný detoxikačný program podľa doporučení pani doktorky, zároveň taktiež prešla aj doporučenia ohľadom stravovacieho systému. Takže dnes nám odovzdá svoje vzácne skúsenosti, čo sa veľmi teším a som zvedavá, verím, že aj vy. Takže dovolte odovzdať slovo našemu Thalasso expertu Márii Milušovej. Ja vás zdravím, priatelia. Ako si povedala, volám sa Mária Milušová, bývam nedaleko od Štúrova. S Werterou sa poznám vlastne od februára s jednomesačnou prestávkou. Najskôr si prejdeme, by som povedala, takú viac menej teóriu a potom vám na záver poviem naše skúsenosti, pretože sú veľmi odlišné, alebo odlišné moje a manželové. Tak ako sme odlišní každý jeden z nás, tak každý to bude cítiť a vnímať trošku ináč, ale sú výborné. Takže si predstavíme DRR komplex. Je to buď teda celá krabica, keď hovoríme o komplexe. DRR komplex, je to obnova, očista a detoxikácia. Tento program pozostáva vlastne celý z 8 krabičiek, kde sú krabičky na každý jednotlivý orgán a veľmi intuitívne sa dá v tom zorientovať, že na čo sú. Každá tá krabička má 7 sáčkov, ktoré si vieme rozpustiť vo vode a vlastne užiť. Podľa názvu teda intuitívne pochopíme, na čo vlastne sú. Keď zoberieme atero, sú cievy, hemo je krv, hepa je pečeň, gastro je trávenie a žalúdok, respiro je dýchanie plúca, 2 vitamíny sú tu a nefro sú ladviny. Takže sú to jednotlivé krabičky naplnené so 7 sáčkami. Takže intuitívne to vieme podľa toho ísť a máme na to aj pripravené pomôcky, takže nebojte sa, všetko budete vedieť, ako sa v tom zorientovať. Je to zloženie, ktoré veľmi dobre pomáha pri ťažkých stavoch, po ťažkých ochoreniach, pri niektorých veľmi komplikovaných liečebných postupoch, teda keď sa človek potrebuje veľmi dobre zregenerovať, aj pri tých veľmi ťažkých ochoreniach alebo po chemoterapii, alebo keď chýba nejaká komplexná liečba, tak sa to dá využiť. Tieto produkty sú poskladané na báze 50 bylín alebo rastlinných zložiek. Vypracoval ich jeden veľmi múdry profesor ruský, ktorý sa zaoberal vlastne bylinkami. Tento náš program je to komplexný systémový prístup. Tak ako ostatné produkty od Wertery, je to takisto výživa. Nie je to nejaký doplnok alebo ja neviem, nejaké lieky, je to potravina a má certifikácie ako potravinový produkt. Ako sa užíva, tak ako som už naznačila, ten sáčok zoberiete a rozpustíte ho, rozhrkáte, roztrepete v 50, 70 alebo 100 ml vody. Podľa toho, kto má ako rád, uvidíte, či silnejšie, koncentrovanejšie alebo menej koncentrované. My sme to dávali do 50, tak sme si dávali s manželom zaštamprelík, akože, tak sme sa smiali. Nechá sa to chvíľku postať, nejaké 3 až 5 minút, aby tá konzistencia bola ako žele. Túto dávku užívame s jedlom, tak môžete to užívať buď ako je to predpísané na krabici. My máme aj v Telegrame, budeme mať materiály, podľa toho sa viete zorientovať, alebo tam máme trošku jemnejší ten detoxikačný program. Záleží podľa toho, čo vlastne potrebujeme alebo chceme riešiť. Takže vo všeobecnosti môžeme dodržiavať kúru tak, ako je tu nakreslená, alebo môžeme podporiť jednotlivé orgány. A možno, že práve v tomto období to bude úplne akurát
nápomocné pre vás, lebo tu mám ako príklad, keď na vás ide nejaká choroba, prechladnutie, chrípka, alebo ste boli chorí na COVID, alebo vlastne neviete, že čo je identifikovateľné, nejaké vírusové ochorenie, nejaký druh plúcnej infekcie, potom sa potrebujú zotaviť plúca. Na plúca je tu Respiro, takže si viete toto Respirofood využívať a objednať si ho aj samostatne. To vidíte zase pekne na stránke a viete ho užívať 1-2 mesiace, tak aby ste to dýchanie dali vlastne na poriadok. A takto isto viete aj ostatné orgány podporiť podľa toho, čo u koho je potrebné. Takže ho vieme použiť buď ako celok, ako ten DRR systém, alebo ako jednotlivé tie krabičky, ktoré si viete objednať aj samostatne. Takže to znamená podľa potreby. Tento DRR komplex je veľmi dobrý, aj keď sa len zoznamujeme s našimi produktami, s produktovou radou a vtedy, keď napríklad niekomu chceme odporučiť, ale nepoznáme celkom jeho anamnézu, tak je dobré začať z tejto detoxikácie, z tejto očistý organizmus plus nejaký ten gel, pretože to telo sa na to pripraví a už potom ostatné tie gély a ostatné produkty veľmi dobre príjme. Častokrát sa stáva, že už po užití tejto jednej sady DRR, tak ľudia majú stavy, že im sa zbavili od nejakých alergií, upokojil sa im imunitný systém. Preto táto kúra je systematický komplexný prístup k vášmu zdraviu v zmysle pocitu omladenia a obnovy komplexne organizmu. Teraz, aby ste to videli trošku aj v obrázkoch, tak si to ešte celé takýmto spôsobom prejdeme. Detoxikácia, omladenie a obnova. Podotýkam, že tento materiál nájdete u vás v akadémii, takže nebojte sa, máme všetko, pekne máme k dispozícii. Tak teraz dúfam, že to pôjde, aj nie, alebo nepôjde. Tak, dobre. Takže tých 7 krabičiek, čo som chcela ukázať, sú tie jednotlivé týždne. Tak. Prvé je to gastro. Už tu vidíte, že je na zlepšenie trávenia, funkčnosť tráviaceho systému, podporuje regeneráciu sliznic trávení, obnovuje rovnováhu mikroflóry a vylučovanie metabolitov, to, čo nepotrebujeme. A zase dole máme harmanček, chmel, kvopor, fazula, trezalka, zemežlč, kozlík, sena a pektíny. Ináč chuť to má, väčšina z nich má chuť ako jablko. Sú malé výnimky, ale tých je naozaj 1-2. Takže je to veľmi chutné. Ako dá sa to vypiť. Hej. Chcem vám len toto ukázať, aby ste vedeli, že dám vám toto aj v obrázkoch do Telegramu a nájdete to aj v akadémii. Takže toto trávenie sa užíva ráno o 7:00, keď ideme presne podľa tých 4 týždňov, pretože to máme tu presne na 28 dní rozrátané. Respira, ako som hovorila, je na to dýchanie. Veľmi veľa ľudí má problémy s dýchaním, hlavne po covide. Vieme im takýmto spôsobom pomôcť. On si môže zobrať 2, 3, 4 tieto krabičky na to, aby ten mesiac, 2, 3, 4 týždne, mesiac, 2, no záleží od finančnej situácie, aby si to mohol ten človek dať a to dýchanie si napraviť. Vitamíny podporujú trávenie, pomáha zregulovať tráviace procesy, obnovuje sliznicu, vyrovnáva mikroflóru. Stačí 1 dávka denne, to sa dáva pekne nalačno na ladviny. Môže to nútiť na čúranie, rozmýšľam, jak to pekne povedať, nenapadlo ma. Regeneruje ladviny ako také, ktoré sú naozaj veľmi, veľmi dôležité pre náš organizmus z pohľadu všetkého, celého nášho tela. Aterofood podporuje steny ciev a chráni cievy pred tvorbou tých plakov, takže nám vlastne upravuje aj vôbec tú krv. Hemo je zase na krv
Podporuje, aktivuje krvotvorbu, posilňuje cievny tónus, zlepšuje prísun kyslíka a život do buniek. Je to dôležité? Určite je veľmi dôležité, aby tie naše bunky dostali živiny, všetko to, čo potrebujú. Takže keď to zoberiem z tohto pohľadu, tak a pôsobí to na bunkovej úrovni, tak je to neskutočne dôležité, aby každá naša bunka dostala živiny, ktoré potrebuje, plus kyslík. Naozaj je to veľmi dôležité. Hepa food je pečeň. Môžete si spraviť aj len očistú pečenie s týmto. Máme to zase v iných materiáloch, takže chutným spôsobom, čo je pre mňa osobne veľmi dôležité, že veľmi chutným spôsobom detoxikujete svoju pečeň, a pretože tá pečeň je chemickou továrňou nášho organizmu, takže je to naozaj pre nás dôležité. Takže si viete spraviť na začiatok trebárs, keď nechcete brať celú tú krabicu, tak si viete dať len pečeň, očistú pečenie, zobrať k tomu gély 1-2, alebo zoberete gély na ráno a na večer a pred spaním si dáte Hepa food na noc 1, 2, 3 týždne úplne kľudne pred zaspaním. Zaspaním sa to dáva. Schému užívania môžete využiť túto, tak jak je tu písaná, ale k tomu potrebujete potom vlastne 2 tieto krabice podľa tohto užívania, pretože ich berete, keď sa na to pozrete, Gastrofood 2 krabičky, Respiro 2 krabičky, vitamíny sú tam 2, takže 2, takže 2 celkové tieto DRR systémy, môžete si vybrať aj túto variantu. Teraz ja dúfam, že to budem vidieť, aby som to zrušila. A druhá varianta je, dúfam, že to je vidno. Druhá varianta je, ktorú aj my sme robili s manželom, ktorú máme od pani doktorky Fetčenko. Nie, asi sa mi to... Vidím, že to není vidno, dobre. Takže to musím nejak ináč zrušiť. Dáme to takto a dáme na novo. Aby ste videli tú druhú variantu, podľa ktorej sme my išli s manželom. Takže dúfam, že teraz by to už malo byť vidno. Takže my sme išli iba 1 krabicu mal on a 1 ja a išli sme podľa týchto týždňov, takže sme začínali z pečenie a postupne dýchanie a krv a tak ďalej. Takže takto sme išli my. Sme využili to, že vlastne jeseň je najlepšie obdobie teraz to urobiť, prečistiť ten organizmus. Pani doktorka, aj teraz, keď sme boli v Budapešti, sme mali tam otázku po chemoterapii, gély plus minimálne 1 krabicu DRR systému tohoto užívať, takže vrelo odporúčam. Môže sa to kombinovať, tam bola otázka v Budapešti, že či sa to môže s niečím skombinovať. Áno, môže sa skombinovať, či tam bola otázka s hubami a podobne, takže je to úplne fajn, ja to zase takto dám radšej. Oxy spomínala, že čo sme k tomu jedli. My sme už predtým jedli, alebo mali inú dietu, a tá dieta pozostávala, že sme vynechali kompletne cukor a všetko všade, kde je cukor, zemiaky, chleba, múku a podobne. A kávu, alkohol, sladké veci, ovocie sme vynechali. Takže tak, ako tu máte, ja som si to tak sama pre seba dala, že všetko to, čo vie kvasiť v organizme. No ja som kávu vynechala úplne v pohode a mlieko a mliečné výrobky. Tie sme vynechali takisto úplne. Bolo to zaujímavé, ale my sme si skúšali najskôr, či vydržíme 1 týždeň pri tej pečeňovom detoxe. To sme zvládli, tak sme si potom povedali, že dáme si na jeseň aj tento komplex tých 28 dní. Z pohľadu jedla je to možno, že trošku náročnejšie, treba sa nad tým zamyslieť, ale ja si myslím, že stojí to za to.
nechám obrázok len tohoto, čo nekonzumujeme. Teraz už našťastie už ovocie nie je, zamerajte sa na zeleninu, žiadny olej, radšej bravčovú alebo teda živočíšnu masť, nejakú si, žiadne sirupy. No a tu ma napadlo, bola som na jednom webinári ruskom a tam niektorí hovorili, veď je to drahé. Pozrime sa na to z pohľadu, čo potom nejdete kupovať. Nekupujete žiadne bublinkaté malinovky, okrem minerálok, klasických minerálok, aj tie by bolo dobre moc nebublinkované, žiadne koly, sladké veci, žiadne juicy sladké, nič, žiadne cukríky, keksiky, koláčiky, zákusky, čipsy, neviem čo ešte, oriešky obalované v čokoláde alebo takéto veci, žiadna majonéz, žiadne umelé margaríny a podobne. My sme to celkom nedodržali, jedli sme môj kváskový chleba a pečivo, ale chleba minimálne. Takže to sme nedodržali. Čo bol u nás rozdiel, bolo to, že manžel schudol, a už to môžem bez zdieľania dať, manžel schudol za ten mesiac 2 kg, alebo možno, že už aj viacej ako 2 kg. Ja som neschudla, ale ani som nepribrala. Za celý čas, odkedy užívam Verteru, manžel sa neodvážil na začiatku, ja som schudla 6 kg. Okrem tejto DRR diety sme nemenili nejak stravu vôbec. Ale je pravda, že sme sa stravovali raňajky, obed, večera, bez desiaty a olovrantu. Mali sme len aj počas tejto DRR kúry sme mali len tieto 3 jedlá. Poslednú večeru sme mávame okolo 5:30, pol 6:00 a potom ráno až okolo 7:30 a pol 8:00 raňajkujeme. Hej. Takže obed mávame o pol 12:00, o 12:00. Medzi tým nejeme nič. Na začiatku to bolo trošku náročnejšie, tak som si povedala, ako sa hovorí, halát je len prezlečený smäd a napila som sa. Teraz som si všimla, jak už ho stalo chladnejšie, že ma nesmedí toľko, tak si postavím pri seba na stôl termosku s teplou vodou, aby som pila tú teplú vodu. Máme takisto aj obrázky, ako užívať gély, vodu a keď má niekto lieky, ako si vie dávať lieky. Takže treba rozmýšľať a na záver ja len poviem trošku také hrknutie možno, alebo neviem, potrasenie. Bola som na stretávke aj ja, aj manžel. Teraz bol manžel teraz túto sobotu, a teda včera. A manžel má 63 rokov, boli spolužiaci z gymnázia. Bola tam jedna pani, nebola tam, ale poslala pozdrav. Má sklerózu multiplex a už jej nefunguje vôbec celé telo, len hlava a vie rozprávať. Jej manžel po úraze ostal úplne ochrnutý. A ona odkázala všetkým spolužiakom, keď si myslíte, že máte problémy, príďte k nám na návštevu. A my, aspoň čo vidím, čo sme tu na tomto Zoome, sme normálni, zdraví, máme 2 ruky, 2 nohy, pre Boha živého, starajme sa o seba. Pani doktorky, keby ste počuli, ako oni to tvrdo povedia, chutí ti, nechutí ti ten gel, chceš byť zdravý, tak to ješ. Proste rozmýšľajme nad tým, starajme sa o seba. A ešte sa vrátim k tým cenám, čo som chcela povedať. Vynecháte to všetko, čo som menovala, čo už vlastne nepotrebujete jesť, ani nikdy do budúcna to nepotrebujete jesť, aj vám to prestane chutiť, tak ušetríte na to, aby ste si mohli kúpiť alebo zabezpečiť tie gély, ten DRR systém a ostatné programy, ktoré máme fakt vynikajúce. Takže otrasme sa a myslíme na to, aby sme boli zdraví. Dbajme na to dopredu, ešte kým sme není v takom stave, ako som spomínala, tú pani, čo nechala ten odkaz. Hej. Takže toľko z mojej strany. Ja nám všetkým želám pevné zdravie na veľmi, veľmi dlho. Mária, ďakujem krásne. Veľmi jednoduché, nie je čo dodať takzvané. Jedine, čo môžem k tomuto, čo sa týka cien,
Samotný DRR program na celý 1 mesiac pani doktorka doporučuje 2-krát za rok absolvovať. Samozrejme, keď máme nejaké ochorenia, tak nasadzuje sa dvojitá dávka, ako spomínala Maria. Pri určitých ochoreniach nie je problém užívať niekoľko mesiacov ten istý program. Podľa jednotlivých orgánov vieme určité krabičky z tohto programu užívať celý rok, napríklad Hepamix. Pani doktorka napríklad Fečenko konkrétne užíva Hepamix každý boží deň, pretože oni žijú vo veľkom megapolise, obrovskom meste, kde je obrovský smog, to znamená, to ovzdušie je znečistené. A my, čo napríklad bývame tu v Prievidzi pri Novákoch, tak tiež môžeme pochváliť sa tým, že aké tu máme my ovzdušie, ale tak toto je teraz viac menej všade. Čiže nie je problém užívať jednotlivé produkty každý boží deň podľa doporučeného hodinového úseku. Hej. Ďalšia vec. Ten program je absolútne dostupný naozaj pre každého, pretože po registrácii dostávate okamžitú 30% zľavu a máte tento program za mňa za smiešných 75 € celý na 1 mesiac. Taktiež ešte dnes máte možnosť ho získať zdarma, pretože za určitú objednávku získavate ho od firmy absolútne gratis. Totiž firma má, nie je to marketingový ťah, je to len, myslím, nie je to podľa marketingu, to je úcta voči klientom od pána prezidenta tejto spoločnosti, kedy on vám vráti polovicu vašeho nákupu za určitých podmienok na začiatku mesiaca. Akorát dnes, a ešte mám pocit, že zajtra beží táto akcia, to je totiž prvý týždeň v mesiaci, keď zakupujete za 120 € je to 20 bodov, čiže pre seba, pre manžela kúpite napríklad po 2 gely, získavate produkt v hodnote 75 €, takzvaný gel v sušenej forme Plasmax, alebo keď urobíte ten istý nákup, ale dvakrát, dvojnásobne, čiže za 240 € získavate 40 bodov, za to získavate gratis 2 produkty na hormonálny systém plus DRR program zdarma, čiže vám sa vráti polovica vašeho nákupu a dokonca trošku viac, pretože produkty v hodnote 150 € vám sa vrátia naspäť. Takže želám vám všetkým, aby ste boli zdravé a boli rozumné voči sebe, ako povedala Maria. Všetko je v našich rukách, zdravie je len disciplína a zdravý sedlacký rozum. Takže ja krásne chcem poďakovať Máriu za fantastickú prednášku. Máte priestor aj na otázky. Ja by som sa chcela opýtať, ak môžem.